Už to bolo kvázi dané pred play-off, že ako pôjdeme do týchto dvoch zápasov a v play-off kvázi fakt je to o jednom gole a či dostanem jeden alebo 6, ale stále keď dáme o jeden gól viac, tak stále je to na konci dňa výhra a to vás posúva vyššie a vyššie. Conor včera pekne tú latku pozdvihol, takže ako si to vnímal, včera bol fantastický. Sme sa smiali s Conorom v šatni, že vyvinul trošku tlak na mňa, hej, že nemôžem podliezť, ale si myslím, že Dominik Antelana takže výborne pripravil a ja si myslím, že či to bude chytať Conor alebo ja, že chlapci sa o nás môžu oprieť. Aj to trošku tak s tebou zamávalo ten gól vo vašej preslovke, neviem, ako si to vtedy vnímal. No vôbec. Bol to kvázi začiatok zápasu, bolo to fakt o jeden gól. Po inkasovanom gole sme hrali stále v presielovke, čiže sa to mohlo rýchlo otočiť, vyrovnať a ja som, dá sa povedať, zostal taký chladný, veď stále je to iba o jednom gole a vravím, na konci dňa sme vyhrali, čiže ten jeden gól nevadí. Tí prvé dva zápasy ste vyhrali tak, ako ste chceli, máte 2 body v sérii, takže z tohto pohľadu aj dobré nastavenie. Ja som nesmierne rád, že naša kabína sa prepla do takého play-off modu, že fakt, nechcem to tak povedať, ale začali sme úplne iný hokej, aký sme hrali v základnej časti a mali sme s Popradom tú sezónu fakt, že vyrovnané zápasy, kde sem tam nás prevyšovali. Ale ako vravím, ten play-off mod režim a sme nastavili fakt vysoko a chceme si to udržať do ďalších zápasov. Za 2 zápasy vyše 80 striel na vás dvoch a pritom len jeden kasovaný gól. To je veľmi dobrá vizitka nielen ale vás asi, ale aj obrany. Ako to hodnotíš celkovo? Super. Chlapci, či obrancovia, či útočníci fakt blokujú, pomáhajú nám. Každý jeden blok je nesmierna pomoc pre nás, lebo máme o prácu menej a môžeme sa sústrediť na ďalšiu strelu. A dúfam, že to s Poprečanami trošku zamáva, že nevedem streliť gól a že môžeme sa odraziť a mať takú potenciálnu výhodu. Aký veľký podiel na týchto dvoch víťazstvách má publikum? Nielen Ultras, ale celkovo ten štadión. Predvádzajú neskutočnú prácu, ja si myslím, celú sezónu a to play-off je fakt čerešnička. Tak ako my ideme na doraz, tak idú aj oni a je to nesmierne cítiť, že po každom gólom, po našom strelenom góle fakt ten štadión buráca a sú, ako vravím, sú fakt neskutoční a je také klišé, ale sú nás 6. hráč na ľade. Svokru si asi moc nepotešil, keď to tak odľahčím. V Poprade je smutno. Ich domácnosti sa práve že oslavuje a je to také zaujímavé, no vravím, že fandí sa tam, kde je prezvisko Rýchlik na drese.